Počkaj. Tuto mi poslal niekto. Počkaj. A som sa ho spýtal, či to môžem ukázať. No. Počkaj, musím to prehodiť. No. Kde to je? Počkajte, to nájdem. Že vraj 1000-násobne sa mu to vrátilo, takže neviem. Tuto mi píše. Počkaj, nech to tam prehodím. Počkaj, no, aby som to vám mohol ukázať. Áno, či je to vidieť? Áno, tuto mi píše. Rudko, neverili by si, ale Pán Boh mi to naozaj 1000-násobne vrátil. Dokonca aj trochu navyše. Vtedy som ti poslal 14,88 €, z čoho 1000-násobok bol 14 880 €. Avšak ja som na rulete vyhral 1500. Pozri sa na vlastné oči, vypíš z T-Sportu a Nike. Ďakujem ti za tvoje požehnanie. Vďaka tomu mám na cigy a chlas. Aj byt som si kúpil, od začiatku hypotéky to pomohlo. No dobre, není to byt, ale len taký nebytový priestor, vlastne práčovňa, ale lepšie než bodákom do oka. No a tuto mi tu ukazuje, tuto mi dal že toľko to vyhral. Takže neviem, či je to bullshit, ale toto mi tu ukazoval. No. Toto mi tu ukázal. Takže Dadas. No. Takže Dadasko, keď si toľko vyhrá, tak mi niečo namasil, lebo Marian Tkáč nič nevyhral, hra za moje peniaze, ale nič mi nezamasil. No, takže tu jeden, neviem, čo toto je, mi tu píše, že vyhral 1000-násobne. 14 000 €, že vyhral, no. Internetové, no, tak neviem. Ale to je na hovno, lebo nie, toto si teraz myslíte, že budete hrať v onom, mi pošlete 14 000 €. Počkej, kde som? Budete myslieť, že budete vyhrávať. Hovno, to tak nefunguje. To neznamená, že dosejete 1000-násobok ako tento. On tu to píše, no. Takže neviem, no. Takže takto. To nie je tak. To nemôžete manipulovať s Božou prozreteľnosťou. Vy neviete, akým spôsobom to 1000-násobne vráti. To môže byť inom, že prekonáte nejakú prekážku, že proste všeličak iné. Čo? Milan Racka, mne členské vrátil 100 000. No, Tkáč klame, niekto tu písal, že vyhrá, tak to nemôžete myslieť, že prispiete a teraz hneď vyhráte, že to sa dá zmanipulovať nejak, príď sa basketbal a on ma požehná 1000-násobne, to vrátia a vyhrá 1000 €. Pošlem 1 € a bude mať 1000 €. No to tak nefunguje. 1000-násobne. No. No dobre. Takže koľko je hodín? Už